Tak na skalické jarmoky chodím už vlastne od malička, keďže som skaličanka a každý rok ma tu lákajú, kto vystupuje na veľkej scéne napríklad. A keďže už mám detičky, tak teraz nás aj veľa lákajú kolotoče, ktorých je tu veľmi veľa. Alebo tá detská scéna je veľmi zaujímavá, aj tie sochy na námestí, to sa im veľmi páčilo, takže super, na ďalší rok sa tešíme znova. Naše první dojmy tady z toho festivalu, no, je to každoroční festival, samozřejmě strážnický festival, jako bývalý strážničan musím připomenout, jsem zvyklý tady na tyto akce, takže to je něco tady v této trošičku modernější této pohledu, ale je to výborné. A pokud, já nevím, je to, zase se sem rád člověk určitě vrátí, jo, to je... Skalica je úžasná. Lidi jsou tu úžasní. A lidi, moment, manželka mě tady připomíná, že opravdu máte tady úžasné občany. No, my jsme došli záměrně na celé slavnosti. Jakože neměli jsme nic vybraného jako konkrétně, zajímala nás celá slavnost. Tak my sme prišli z Holíča a prišli sme hlavne akože pre kolotoče a pre zábavu. A najlepší zážitok asi kolotoče, veľmi sme si ich užili. Aj dobré jedlo a pitie tu máte. Včera tu boli kamarátky, myslím Na laserovej show sme boli a tá bola veľmi super, že to bolo veľmi zaujímavé. Ja som Paleckého Petra, tady na týchto oslavách o slávnostiach som tu prvýkrát a veľmi sa mi páči tu, no. Sice je to dosť ľudí na môj vkus, ale tak super zatiaľ. A kvôli komu ste prišli, alebo na nejakých interpretov, alebo niečo? Vieš, čo to bolo len taká náhoda, že ja som bol akorát v posúke Senici, zrazu som videl kamarádov, že idú autom týmto smerom, tak som im zavolal, že idú sem na tieto dni, tak som sa pridal. Já jsem dneska viděla takovou tetu, co plete také vlasy, které dávají s kanekalonem také. A potom jsem viděla, že na ruku aj maluje, aj na tvár. Já jsem aj viděla živé sochy a aj fotila jsem sa s nima. Takže ja som prišla z Belgicka, z La Calamine. Tady už nebývam asi 15 rokov, ale rada sa sem vraciam strašne. Moja milovaná Skalica, všetci ma sem vždycky volajú. A som extra rada, že tento víkend, keď som zrovna prišla, je tady ten jarmok, lebo to si užívame s kamoškami úplne najviac aj s rodinou. Je to super tady.